máš tu? Písal mi, že bude doma, prečo? A je v pohode? Trochu už dáš mi. Asi, hej. OK, pôjdeš za ním po škole? No, mala by som mu dať úlohy, hej, no. OK. Prečo, potrebuješ niečo? Vieš čo, chcel som mu zaniesť nejaké hry na PS-ko, teda ak by som mohol ísť s tebou. Učíš nás to? Toto. Čo? Daj, ukáž. Super, hoši, po škole, čaute. Ty si sa určite stavil, že? Nie, Mati, s nikým si sa nestavil, fakt chcem ísť za ním. Tak dobre, tak poď. Len som to od teba nečakala. Pozri, ja to poznám, vieš, môjho bracha zramovalo auto a zničil mu pravú nohu. Tak... Je v pohode? Áno, nie, je v pohode, jasno. Sice na ňu krýva, ale je v pohode. Dobre, tak poď so mnou. Budem ti volať, dobre? Dohoda. Čau. Hej, počkaj, moja cigareta!